Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pane Ježišu, ďakujeme Ti, že sme ťa mohli sprevádzať na tej Tvojej krížovej ceste. Ďakujeme za Tvoje povolanie do služby cirkvi, do služby našim bratom a sestrám. Ďakujeme Ti, že nikdy nie sme sami, že Ty nás neustále sprevádzaš a posilňuješ. Prosíme ťa, pomáhaj nám kráčať cestou Tvojej ukrižovanej lásky. A aby sme neboli nikomu na pohoršenie, aby sme si vedeli navzájom pomáhať. A aby nikto z nás netrpel. A aby nikto netrpel z dôvodu našej chamtivosti, pýchy či egoizmu. A aby sme sa vedeli vyhnúť všetkým nástrahám zlého ducha i tohoto sveta. A tak posilnení Tvojou milosťou a spoločne s našimi bratmi a sestrami kráčali do večného života, kde žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pomodlíme sa na úmysel za svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odsúď nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a nevedie nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Mária, Pán s Tebou, požehnaná nás medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na začiatku, tak i teraz i na veky vekov. Amen. Žij Bože Otca Svätého, námestníka Kristovho. Milí bratia a sestry, skôr ako sa rozídeme do našich príbytkov, myslím si, že znova posilnený práve touto dnešnou aj krížovou cestou, touto našou obetou pred dňom nielen Veľkého piatku, ale myslím si pred dňom, v ktorom každý z nás viac pocíti, čo znamená nielen prijať kríž do svojho života, ale prijať aj jeho ovocie, prijať jeho radosť, prijať jeho nádej, či istotu, prijať jeho fakľu, či pochodeň, ktorou každý z nás si nesieme. Istý básnik nás k tomu priam naozaj vyzýva, alebo pozýva nás k tomu. Prečo vlastne prijať kríž do svojho života? Miluj kríž a veď zaň duševné boje. Nad tvojim hrobom bude pevne stáť a strážiť kosti tvoje, kým tvoju dušu Boh radosťou odmení. K tomuto príjmite moje kňazské požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.